Firma Agrodragon vlastne vznikla pred 3 rokmi. Začali sme sa zameriavať na poľnohospodárstvo, teraz sme prešli do priemyselných dronov, čo sa týka Rada Enterprise. Vytvorili sme obchod Svet dronov, kde vlastne ponúkame všetky naše služby, čo sa týka predaju, servisu aj školení. Zákazníci od nás hlavne vyžadujú tieto školenia, čo sa týka zaškolenia kompletne dronu od začiatku až po používanie, pretože veľa ľudí si kúpi dron a nevie vlastne čo s nimi. My im ukazujeme cestu toho biznisu, že ako dokážu zarábať s tými dronmi a jak môžu v budúcnosti byť perspektívni a príklad niekto to na začiatok zoberie len ako hobby a potom zistí, že sa dajú na tom zarábať aj slušné peniaze, takže mu dokážeme vytvoriť túto jeho cestu, ktorou by si vie on prejsť a môže sa z obyčajného zamestnanca nakoniec stať nejaký podnikateľ, ktorý vie robiť v sekcii geodetov, alebo napríklad zase v poľnohospodárstve, že ten nejaký daný agronóm napríklad si to zoberie pod seba a začne aplikovať tie dané veci, ktoré sú povolené. Hlavným naším zameraním sú enterprise drony, ktoré sú vlastne mapovacie, čo sa týka matrice 4, momentálne najnovšia novinka. Máme termodrony ako pre poľovníkov, pre záchranárov, to sú matrice 30T alebo matrice 30. Pre poľnohospodárov máme v ponuke Agrasa T50 a Agrasa T25, ktoré vieme my zabezpečiť kompletné školenie, servis a naučiť zákazníkov, jak s tým pracovať, aby vedel automaticky pracovať ten dron na poli. Čo sa týka mapovania aj všetkých tých ostatných vecí okolo toho. Máme bohaté skúsenosti, čo sa týka praxe a sme pripravení predať tieto informácie našim zákazníkom, pretože keď bude zákazník úspešný, tým pádom sa vieme posúvať aj my ďalej. Takže našim cieľom je to, aby zákazník, keď si zakúpi u nás dron, aby vedel hneď s ním pracovať, aby bol úspešný v tom danom odvetví, ktorom začne, či už je to enterprise drony alebo tieto agrikultúre drony. Naša priorita je, aby zákazníci boli spokojní. Preto vytvárame nové školiace centrum, v ktorom budeme školiť kompletne od úplných základov, čo sa týka napríklad pilotných preukazov alebo mapovania, aplikácie poľnohospodárskych dronov, čo sa týka 3D vecí, s termokamerami práca. Preto chceme rozvíjať našu firmu a potrebujeme v prvom rade, aby naši zákazníci boli spokojní. Bez toho sa my nevieme posunúť, kým nebude zákazník spokojný. Prezentácie robíme buď u nás na firme, alebo vieme prísť aj za zákazníkom a odprezentujeme mu kompletne všetko potrebné, čo potrebuje k práci s dronom. Ak budú mať zákazníci záujem o drony, môžu nás nájsť v Trnovci nad Váhom na Lesníckej ulici. Máme tam školiace centrum a predajňu, alebo na internete www.svetdronov.sk alebo www.agrodragon.sk.